No kde by som začal? Začal by som asi tým, že toto tu je klasická myška od Logitechu. No a toto tu je klasická myška od Apple. Oba tieto myšky som si kúpil v rovnaký čas a poviem vám, že túto myšku používam 90% času. No a prečo? To sa dozviete v tomto videu. Na tejto myške od Logitechu nájdeme kopec tlačítok, na ktoré si viem nastaviť rôzne funkcie, makra a podobne. Táto myška je ľahučká, ergonomická, má Infinity Scroll a perfektne padne do ruky. No a toto tu je Apple Mouse 2, geniálna myška od Apple, ktorá na prvý pohľad nezaujme ničím, ale ak sa pozrieme bližšie, tak okrem klasického pravého a ľavého tlačítka, ktoré nie je ani vidieť, sa nad nimi nachádza dotyková plocha, ktorá funguje podobne ako touchpad na notebooku. Táto dotyková plocha prináša rôzne gestá. Klasický scroll, čo môžeme využiť napríklad na webovej stránke, taktiež môžeme sa posúvať doľava doprava. Takisto to funguje, ak máme približenú fotografiu, čiže vieme sa posúvať hore, dole, doprava, doľava. Rýchly zoom docielime, ak dvakrát poťukáme jedným prstom na dotykovú plochu. Ak dvakrát poťukáme dvoma prstami na dotykovú plochu, otvorí sa nám ponuka s oknami všetkých otvorených okien, ktoré nie sú full screen. No a tie, ktoré sú full screen, sa zobrazia v hornej lište. Swipe doľava alebo doprava s jedným prstom znamená krok späť alebo dopredu. Ak swipeneme s dvomi prstami doľava alebo doprava, tak vieme sa prepínať medzi aplikáciami, ktoré sú full screen. Ľudkovia, na tieto gestá sa nejakú tú chvíľu zvyká, ale poviem vám, že keď chytnem do ruky klasickú myš, tak veľmi ťažko sa od dotykovej plochy s gestami odvyká. To s tým nerobil, tak jednoducho nevie, o čo prichádza. Ale Magic Mouse 2 bola vyrobená napriek svojej dokonalosti s jedným obrovským failom. Táto myška má totiž to nabíjanie zo spodu. No a počas nabíjania ju nie je možné používať. No a najhoršie na tom je, že aj keby niekto vyrobil nejaký 3D model, do ktorého by sa táto myška vložila a USBčko by bolo vyvedené napríklad spredu, tak aj tak by nebolo možné používať túto myšku, pretože je softverovo limitovaná. Ako náhle myška zistí, že do nej ide nejaký prúd, tak odpojí snímač aj tlačítka a jednoducho ju software deaktivuje. Je to softverová vec, ktorú môže odblokovať iba Apple, no a to sa bohužiaľ nestane. No a pravdepodobne uvidíme skôr nový model tejto myši, ktorý bude mať už nabíjanie spredu. Odblokovať sa to dá nejakým spôsobom, pretože raz som sa prechádzal po obchode, kde mali aj presne takýto model myši, aký mám tu na teraz, čiže Apple Mouse 2. No a táto myška bola pripojená priamo káblom. Pátral som na internete, kde by som podobný kábel mohol zohnať, ale zatiaľ som nič nenašiel. No a tak som pátral ďalej, či existujú nejaké iné spôsoby, ako vybabrať s touto myškou a nezdržiavať sa pri nabíjaní. A čuduj sa svetu, existuje viacero spôsobov, no a mne sa zapáčil hlavne následovný spôsob. Ľudkovia, predstavujem vám Magic Mouse 2 Charging Base, ktorý podporuje bezdrôtové rýchlo nabíjanie a dokonca to má aj MagSafe, ktorý môžeme poznať z iPhoneov. Myška sa jednoducho vloží do tohto Charging Baseu, v ktorom je vyvedený Lightning konektor a na druhej strane nájdeme krúžko, ktoré zvýrazňuje MagSafe alebo rýchlo nabíjanie. K Charging Baseu som dokúpil aj 15W bezdrôtovú rýchlo nabíjačku z MagSafe, no a takýto silikónový holder, kde som ju jednoducho osadil. No a teraz, ľudkovia, pozrite sa na túto mágiu. Konektor od nabíjačky zapojíme napríklad do Thunderbolt portu Mac Mini a po dlhom dni strihania videa Magic Mouse 2 osadenú z Charging Base už len jednoducho položím na nabíjačku a voilà, myška sa jednoducho nabíja. No a keď ju opäť potrebujem, tak ju jednoducho zoberiem zo stojanu, pričom je plne pripravená do práce. Taktiež, ak som na cestách, tak Magic Mouse 2 viem nabiť aj s bezdrôtovou nabíjačkou, s ktorou bežne nabíjam svoj mobilný telefón. Ľudkovia, všetky tieto veci som objednával z Amazonu. Odkazy na toto príslušenstvo nájdete v popise tohto videa. Takže, ľudkovia, sme na konci tohto videa, v ktorom sme si ukázali, ako si jednoducho bezdrôtovo môžete nabíjať vašu myšku od Apple. Stačí vám k tomu kúpiť Magic Mouse 2 Charging Base, jednu bezdrôtovú nabíjačku a poprípade si môžete objednať aj takýto silikónový holder.
Ak sa ti páčilo toto video, tak oceň ho lajkom. Ak chceš mi niečo pekné napísať alebo sa niečo opýtať, kľudne to napíš dole do komentára. Ak chceš vidieť viac mojich videí, tak nezabudni subscribovať Free Days Lover YouTube channel. Tak stay free a vidíme sa pri ďalšom videu. Čauko.